V dnešnom šorte tak budeme klikovať. V tomto tu šorte sme mohli vidieť, že sme povedali, že za každý odber dáme. Takže mali by sme dokopy robiť 200 klikov, ale to asi nespravíme. Takže pokúsime sa tak 50 a keď chcete, aby sme sa klikovali, tak dajte odber. Takže ľudia, myslím si, že to bola veľká sprostosť. Máme robiť okolo 200 klikov, to asi nedáme. Urobíme asi 100 alebo 50 klikov, podľa toho, ak nám to vychádza, je v tomto čase, ak točíme 18-19 a môžeme začať. Musíme začať pomaly, tak 1, 2, 4, 5, OK, No, máme takže prvých toto bolo 10. prvých 10 a bude to ešte náročné. No, máme len 10. No, tak, Poďme. môžeme ísť ďalej. Ideme na 20. 11, 12, Počkaj, 13, počkaj, ty robíš znova 20. Dobre, takže máme 25. Poviem 65 a poviem potom je 75. OK. Dobre. Dobre, 10. Takže, Ja som rovno spravil 15. no tak je, ideme ešte. Hovor ešte. Toto bude tak svalový. Potom ideme na 100. Ja mám. Tak ideme ešte 10. Takže, 3, 2. Dobre, takže Máme 50. dáme si pauzu a No, zase sa 2 ozveme minúty. o chvíľu. Takže ľudia, ja už musím odísť. David dokončí tých 100 klikov, možno za 150. A vyšiel short, vyšiel behind the scenes, čiže si to chodíte hneď pozrieť.